Tipy zákazníkov. #signature. Dobrý deň, Sofie. Chcela by som tieto Ugy. Strašne sa mi to ľúbi. Vieme sa takto dohodnúť? No jasné, to je novinka Ugy a máme ich za 200 € rovný. 200 €? To čo je na tom 200? No však to je jedno. Tak prvá vec, je to limitka a hlavne vám pomôže riadne teplúčko, preto to stojí tak veľa, lebo to je kvalitné. No dobre, tak ja ich teda objednám. Nie je problémy. A dáme to na dobieročku. Paketa. Dobre, jasné, ja akurát robím paketu a hneď vám to aj odošlem do 15 minút. Prosím vás, 15 minútiek prešlo a stále nebol odoslaný balík. Čo sa deje? To ste ma akože oklamali? Viete, ja som to poslal hneď, ale to už je teraz na pakete, že kedy to naskenujú a možno to už je v doprave. No neviem, viete mi poslať fotky z pakety, ale aké máte čo? Nebojte, ale k teniskám vám príde faktúra. To chodí každému zákazníkovi. No dobre, dám si ale na vás pozor, mladý muž. Jasné, nebojte sa.